začíná, že se budou culit do foťáků a do kamery. To na začátku, k foťáku, ku kamere. Robím dokonca už od malička, ako vidíme, má taký vysmiatý na fotkách. No. Neusmieval sa, a ako náhle sa začali fotiť, tak široký úsmev. Niektoré deti sa počula, že som mravšia, keď sa na nich zablízka, tak on sa začal rehniť. Ty se šikula teda, jak chodí. No celkom si rozumejú. Zavisla? Robiť nikdy. Ani kľúček. Chvíľa Občas som mu dávala cuno, ale väčšinou mi ho aj tak vypnú. Ako fungovalo to, ale Fire ten ho vyplúval veľmi často, takže vyslovene sa nám nikdy nenaučil. Nie, toto ti nedám, Robinko. Nie, to si idem ja odložiť. Taktiež požiera papier? No. Čo by to bolo za desku, požieral papier. Ono, svačínka za 73 korun, že si jízdenky a tak. To asi nie, ale som pre nich papier schováva, neby ho nepapal. Hlavne takéto pochlapšené. Nie, veľmi dobre. No, katastrofa je, když náhodou mě se bere peněženku. To z peněženky. No a zkus takhle chodit. No, vidíš? Šikovně chodí. Teraz začalo ešte radšej chodiť po škvrnožky. No. Aj keď objavil, že tým pádom môže nosiť meci, je celý šťastný z toho. Tortoise is out, Robin. Where's the tortoise? Nejaký 11. 12. 2009. Tam je korytnačka, áno. Ráno Tam je predošla do korytnačka. práce. Davidko, pozri, tam je korytnačka. Tu máme zle nastavený čas, Zuzka. Hej, ako je to možné? Neviem, o 10 minút je, tak si neviem. Jej, Robin! Nerob mu zlé. On skoro nechcel robiť zlé. Hej, ale aby vedel, že... No, ty si sa udrel. On sa udrel? Asi hej. Možno sa len vyplašila. Čo? Možno sa len vyplašila jeho citlivú dušu. No, každopádne vám želám príjemný deň.